Už si počul tú novinku? Už si počul tú novinku? Naša Skaja ide znova na mis, nejaké že retro, či čo. S tou Riťou, s tou Riťou. No jedine ak tak na mis Riť. Mis Riť. No a čo? Ale keď vyhrá, tak má 10 000 eur. No. Ale Hurka. A ešte má 3000 zájazd k tomu. Ale ma neser, Hurka, ty ma normálne neser. Jak môže vyhrať s takou Riťou? Však to už aj ja tam môžem rovno ísť. Veď ja som minimálne tak krásny ako ona. Ak nie krajší, ani nemám takú tučnú Riť. Počujem ma, Ferinko, to kde si zobral, že naša Skajka má veľkú, jak sa hovorí, Riť? Má. To poprvé a podruhé, ja o tom musím volať, čo vedieť, ak ja som mu na tú súťaž fotil a v plavkách. Čože, ty si ju fotil? V plavkách? No ale to mohla kľudne aj skôr povedať, že ju treba nafotiť. No. V plavkách, to by som ho aj ja nafotil. Karši, možno by si ju aj ty nafotil, ale nie tak kvalitne, ako ja. Chlapci, očúvajte, však vy ani neviete, koho máte medzi sebou. Fakt? Však vy neviete, že aký má Skajka obrovský, jak sa hovorí oný, potenciál. No dobre. Dobre, Miňko, tak možno nejaký ten potenciál má, ale je sprostá ako lopata. Počúvate ma, chlapci, ja vám hovorím, že ona tú súťaž vyhrá. To je jedna vec a potom, to je len začiatok, potom uvidíte, aké veci sa budú diať. Okay. No, si nejako moc istý, nie? Áno. Maroško, to som si istý, pretože Miňko nič nenecháva na náhodu. Kúkajte sem, ja som zistil, aká bude jej najväčšia konkurencia. Ukáž. A tu mám tie dve baby. Tak prvá sa volá Marta Šťavíková, spred 10 rokov, my Stopolčany. Ježišmarja, to snad nie je pravda. Čo to smrdí? No tak táto by nemohla vyhrať ani Miss Očová 1852. Kúkajte sem, toto je Anča Borodáčová. Normálne prvá vicemis pred 10 rokov. Ježiš, ja sa na to nemôžem pozerať. Nemôžem sa na to pozerať. No, a teraz, chlapci, dávajte bacha tam. Tarará. Skajka? Ide Scarlett Balážiková. Šéfe. Tak už to znám. Už to znám, šéfe. Marošku, skoro ešte mi hlava zavarela. Môžem. Ale jasné, dobre, môžeš. Nech sa ti páči. Máš rád risotto? Je to jedlo z ryže. Čo? Máš rád risotto? Je to jedlo z ryže. Počúvaj, Niky, risotto nemám, ale môžeš si dať, jak sa hovorí, granadír. Granadír s jakým i? Prosím ťa pekne. Heric, dobre, ďakujem, stačilo, dobre? No, no. Pokračujme. Vráťme sa. No. A teraz prichádza Scarlett Balážiková. Čože? Toto je Balážiková. Čo? Cipána, toto ako naozaj, toto je Skaja. Cipána, toto je dato, že som neznal, že ona také toto a tamto a toto. No a čo? Ale tučnú riť má. Má. Miňo, slúchaj mi tu. Predaj mi tú fotku. Dám si 5 eur. Ja dám 10. Ale čo ste sa s koňom zrazili? Fízli? Ste vy normálni? Však táto fotka má cenu, jak sa hovorí, zlata.